Ty kokos. Aha. Wam upłynie jeby! Maśku! Nazdar! Ty kokot! Nazdar! Ludzia! Czuję wam jeby! Bożani! Ludzia! I nie za stop shop! Tam je! Tu je! Pozor! Pozor, medwied! Pozor! Pozor! Láva cez váhno. Našťastie. Našťastie, snáď bez újmy. Hej. Ale to vyzerá, že by už nemusel byť taký zmetený. Ale už není taký zmetený. Nie, nech prídu sem. Idem, ostaňte tu, ja idem čakať po... To už lezie hore. No, veď to treba byť obozretný a hlavne podľa mňa je to kvôli tomu, aké podmienky sú.